Náš kolega, reportér televízie Joj Rasťo Striško, strávil na Ukrajine 2 týždne, precestoval kus tej krajiny a sledoval, aká je tam atmosféra po ruskej invázii. A teraz sa ho my spýtame na to, čo všetko si odtiaľ priniesol, čo všetko tam zažil, čo všetko tam videl. Toto je 24 podcast, ja som Jano Mečiar. Rasťo je už tu v štúdiu, vitaj. Čau Jano a ďakujem ti, že si ma pozval. Poďme asi tak úplne na začiatok, kde všade si sa vyskytoval počas tých 2 týždňov na Ukrajine? Áno, 2 týždne na Ukrajine boli výstupy v televízii Joj v hlavnom spravodajstve, živé vstupy, reportáže. Častokrát som nehovoril, kde sme. Bolo to, aj preto sa predpokladám, že pýtaš, lebo nemáš tú informáciu. Z bezpečnostných dôvodov je takticky lepšie rozprávať a dávať informácie, kde sa novinári nenachádzajú na Ukrajine, v konkrétnom meste, v akej oblasti možno, lebo stále tam hrozia únosy novinárov. Nemám zaznamenaný takýto prípad. Mám z osobnej skúsenosti, ale veľa prípadov, kedy to nebolo v poriadku, kedy to už bolo ohrozujúce, že nie sme tam vítaní. Takže ale začnem ako tou otázkou, ako si povedal, naozaj prešli sme polsko-ukrajinskú hranicu, smerovali sme na Lvov, tam sme začali a potom sme pokračovali do centrálnej Ukrajiny, čiže hlbšie od hranic polských smerom až do oblasti Kieva. Tam sme boli okolo 300 kilometrov od frontovej línie a pozdĺž sme potom smerovali ďalej až na Odesu, čiže až na pobrežie Čierneho mora. Čiže prvá zastávka bol Lvov. Áno. Dá sa povedať. Aká bola tam situácia v tom meste? Išli sme tam preto, lebo ja som v podstate tam potreboval sa skontaktovať s ďalšími ľuďmi, ktorým sme potom museli pracovať už na Ukrajine. Tam, keď si prišiel do toho Lvova, bolo to, čo som čakal, že to bude normálne západoukrajinské mesto, kde bude všetko fungovať, kde nie je ozbrojený konflikt, ale kde tá atmosféra evidentne bude vojenská, vojnová, tí ľudia sa budú báť, budú s tým žiť. Tam neustále hučia sirény varovné, čiže Lvov každý deň je rušený týmto a aj v noci. No ale inak ľudia chodili do práce, stretáva ženy, deti, mužov, ktorí nie sú narukovaní vo vojne, alebo sú teda členmi buď domobrany, alebo takto. Takže navonok to mesto pôsobí tak, ale to, kam si sadneš, sú hneď pri tebe ľudia, ktorých nepoznáš samozrejme, alebo si cudzinec. A oni nevyzerajú ako vojaci, policajti, vyzerajú ako tajní agenti. Ja som si fakt myslel, že hoci koho, keď sa opýtam, tak mi neodpovie, ale viem, že on vie, prečo je pri mne. Prečo by si niekto sadol ku mne a vždy to je dvojica, chlap, žena a vždy majú mobil a prečo sledujú, čo robíš. Normálne dokážu na teba pozerať úplne otvorene, normálne neskrývajú a sledujú ťa, čo robia, aby ťa prečítali. Čiže bol si podozrivý svojím spôsobom? Absolútne. Novinári na Ukrajine sú podozriví. I keď hovorím, mne sa tam pracoval veľmi dobre, lebo ako náhle potom tí ľudia ťa tam potrebujú, chcú, preto sú tam médiá, aby vedeli Ukrajinci, že nie sú sami v tomto ozbrojenom konflikte ako India, keď sme, či sme boli v Turecku alebo na Balkáne, tie médiá sú tam potrebné, oni tam potrebujú tie médiá, ale potrebujú vedieť, že nie ste zaškodníci, že nie ste nejaké provokatívne, alebo že nemáte legendu, ktorou sa zakrývate, že ste médium alebo že ste novinár. Čiže z toho sa odvíja zrejme aj prvotná nedôvera voči novinárom, keď tam príde úplne cudzí človek. Lvove, krátko predtým, ako sme prišli, tuším, to boli 2 dni, bol ten útok na to letisko nedaleké malé. No a z toho aj vyplývala vlastne tá podozrievosť a tá nedôvera, lebo potom sa vyšetrovaním ukázalo, že práve v Lvove sa v tej oblasti toho letiska pohybovali osoby, ktoré sa predstavovali ako, že sú dobrovoľníci, že sú takí aktivisti. Ako tí, čo pomáhajú. Áno, že tí, čo pomáhajú. A keď zmizli, tak vlastne došlo hneď k tomu bombovému, k tomu raketovému útoku. A to podozrenie stále nebolo vyvrátené, že odovzdali oni práve tie súradnice ruským vzdušným sílam, aby zaútočili na to. Ty si to mal ako ošetrené, že ťa tam pustili, mohol si tam pôsobiť? No,
Ozbrojené sily ukrajinskej armády vydávajú vojenskú akreditáciu pre regulárnych novinárov. Odovzdáš konkrétne nimi požadované dokumenty a získaš vojenskú akreditáciu. To je kľúčový dokument, ktorý musíš mať pri sebe. Lebo ideš do vojnovej oblasti a ideš monitorovať, ako oni to nazývajú, zločiny ruskej agresie na území Ukrajiny. Nazývajú to bojové miesto a ty tam pracuješ. To ti dáva vlastne oprávnenie sa pohybovať v rámci celej Ukrajiny. Takže tento dokument bol a je pre mňa kľúčový. No a potom máš novinársky preukaz, je dobre mať pri sebe samozrejme aj iné dokumenty, ktoré verifikujú, že si teda novinár, čiže napríklad aj pracovný preukaz televízie, jo, mám pri sebe. Uh-huh. Dalo sa odtiaľ vysielať naživo? Možno to znie, že naivne sa pýtam, ale viem, že to nebolo úplne jednoduché urobiť tie živé vstupy, ktoré si robil do našich spravodajských relácií. Že sa to nevždy dalo len tak jednoducho urobiť, že sa niekde postavil na ulicu a som tu Rasťo Striško a toto tu vyzerá takto. Áno. V Lvove som bol napríklad ako taká kuriózna vec. Ja som bol nešťastný v Lvove prvý deň, keď som tam bol, lebo mi zrazu prestali fungovať všetky dáta, ktoré som mal pri sebe. Mám z logického dôvodu v takomto prostredí máš viac ako jeden telefón, hej, máš tam viac kariet, máš dáta, máš router prenosový, máš techniku, ktorá dokáže zosilniť ten príjem a mne to padlo všetko, mi to nefungovalo. Ja som bol nešťastný, ja hovorím, to nie je možné, že nepošlom odtiaľ to jednu vec. Ale to je technická vec. Hej. Potom sa to vyriešili, sme všetko OK a už tiekli dáta do pohody. Ale ty sa pýtaš skôr na to, či je možné sa postaviť kdekoľvek, vytiahnuť kameru, postaviť statív, urobiť živý vstup. Nie je to také jednoduché. A keď si tam prvý deň, prvé dni, tak je to ako, musí si na to zvyknúť. Tam je každý vojak, každý je tam policajt, každý chlap, ktorý má auto, ktorý chodí, ktorý tak po tebe kričí, ťa podozrieva a pýta sa, prečo tu kameruješ a čo. A má pocit, že môže od teba pýtať aj dokonca aj akreditáciu, či máš. Uh-huh. Hej? A ty keď sa opýtaš, kto si, tak on ti nemá dôvod odpovedať. Hej? To je, takže toto sa tam dialo non-stop, permanente. Preto už som v istom okamihu sa rozhodol, že teda nebudem na to reagovať takým spôsobom, že budem ústretovia každému ukazovať a vysvetľovať, nemá to zmysel. Niekto to nechce počuť. Každý je presvedčený o tom, že tam nemáš byť. I keď chcú, aby si tam bol. To je taká ironia. Ale potom sa označíš, to je nápis, dáš si ten nápis pres, to v podstate už ťa zaidentifikujú, aj tí ľudia dajú ti pozor, že si označený a pracuješ, podrobuješ sa kontrolám vojakov, národnej gardy, polícii, tajnej služby. A toto celé dni robíš, celé hodiny. Mne sa dokonca marí, že jeden živý vstup sme museli v novinách aj posúvať. Práve kvôli tomu, že ty si už bol pripravený a vtedy sa niekto pri tebe pristavil a začal riešiť, že čo tam vlastne robíš. Týchto živých vstupov, alebo takýchto vstupov aj počas dňa, to je vždy. Ale zdá sa to, niektorú kontrolu robíš za 10 minút, za 5 minút, niektorú za hodinu a pol. Hej? A toto, čo ty konkrétne spomínaš, tak to už sme boli nedaleko od Mykolajiva, ktorý je momentálne silne pod ruskou agresiou a bombardovaním. To sme tam boli pár naozaj, že 2 hodiny maximálne odtiaľ a v noci sme prišli do toho mestečka maličkého, kde sme potrebovali prespať. No a ja som potreboval, ten živý vstup sme mali my akorát do 7:30 večer. Áno, tak nejak po 7:30 to bolo. 7:30, to je 8:30 u nich, 9 hodín. Zákaz vychádzania je o 9:00, takže krátko pred tou. No a to som sa dostal v podstate. Chcel som ukázať ľuďom, kde sme, aj nepovedať, kde sme, ale že aké je to mesto, lebo tam medzi prvými padla ruská raketa, keď začal ozbrojený konflikt a zabilo tam človeka. Ja som bol priamo na tom mieste kusok odtiaľ. Tam bola hasičská stanica veľká, ktorú strážila ukrajinská ozbrojená armáda. Tak som sa tam ukázal, že som tu. Chcel som vyvolať tú kontrolu skôr. No ale z tej kontroly bolo takmer ako naozaj, že 40, no naozaj takmer celý
celé vysielanie naše už bežalo a aj som to prepínal do štúdia, aby som ukázal, že vidíte, že ideme live, chlapci, že už ma skontrolujte, už som vám dal všetko, všetky pomaly už aj preukaz do nákupu darčekov, čo som mal, tak aj ten už som im ukázal, lebo a potom sme to stihli, ale musel som odísť odtiaľ preč a musel som to urobiť nakoniec v aute, lebo nikde si nemohol točiť a to bola malá obec veľmi bezprostredne pri frontovej línii. Vrátim sa do toho Lvova. Tam sa v tom čase, keď si tam ty bol, neviem, či to bolo krátko predtým, alebo krátko potom, odohral ten raketový útok na rafinériu, ak sa nemýlim. Ty si sa tam dostal potom do blízkosti toho a tiež tam bola taká dosť napätá situácia, že tam doslova išli po krku možným diverzantom. Ako to tam vyzeralo? My sme z toho Lvova odišli ráno, ak sa nemýlim. Nie, pred obedom sme odchádzali už smer preč a pár hodín na to, myslím si, že začal ten raketový útok. Inak stalo sa to viackrát, akože sme odišli a hovorím, že ostaňme ešte chvíľku, je tu, ešte máme tu na jeden kontakt, musíme ho spraviť a tak, ale už nás skončili ďalší, takže naozaj tam máš strašne veľa práce. A potom sme sa vrátili, lebo tam došlo k tomu raketovému útoku na ten sklad Paliu. To sme tam prišli skoro ráno teda, ako náhle sa tam dalo dostať, lebo to sa hermeticky zatvorilo to mesto. Tak sme sa vrátili z tej našej cesty, boli sme 2 hodiny od Vlova naspäť, takže sme sa tam dostali a... Zrovna v takej chvíli, že tam zatýkali niekoho. Áno, to bolo presne, že sme išli, smerovali sme k tomu, to už bolo v skorých raných hodinách a to už miestni ťa nechcú. Vieš, to už sa boja. Už tu bol raketový útok, ak tam prídu ďalšie médiá. To je úplne normálna, logická situácia. Nechceme tu, nevysielajte, lebo znova priletí raketa, ešte to není celé zničené, takže obávame sa, choďte preč a tí domáci ťa vyháňajú, dokonca ťa vytláčajú, dokonca auto ti tlačia preč, ako by si nešiel. A hovorím si, dobre, tak ja som teda vystúpil s tými ľuďmi, začal sa rozprávať, pýtať sa, zrazu je to úplne iná situácia, zrazu ťa vyrozprávajú sa, pochopia, že ty tam potrebuješ. Ja som sa tam dostal už priamo k tým cisternám a tam som zasa s tými vojakmi, policajtmi, riešiš, prečo si tam, okay, ale mali tam zrovna chlapa, ktorého vytiahli z tých tankerov v takej maskačovej bunde. Úplne obyčajne, jednoduchý človek vyzeral. Akože tam z toho skladu? Áno, z toho skladu. A začali sa ním zaoberať, vieš. Na ňo sa fokusa, takže mňa už si nevšimali. A tak som tam ostal s nimi, ne? Však vedeli, že som tam už nejaký novinár, už som tam aj so zdravotníkmi, ktorí čakali, kým sa uhasia tie všetky tankery, aby tam išli hľadať ľudí, či tam náhodou nie sú ešte nezvestní nejakí. Patrali po niektorých a som bol vlastne svedkom toho, že vlastne oni zadržali človeka, ktorý tam v skorých raných hodinách bol pri tých skladoch a telefonoval odtiaľ. Nemáš tam čo hľadať, lebo to bolo uzatvorené. Tam sa nemá ako dostať. Armáda strážila ten priestor toho závodu, tej fabriky a zrazu tam majú človeka, ktorý vie, čo sa tam stalo a nemá tam byť. No a videl som presne ten výsluch priamo na mieste. Poviem ti pravdu, nechcel som v tom okamihu byť v tej koži toho človeka. Až to vyústilo to tak, že som, a ja som ho povedal teda po rusky, keďže nejakým spôsobom ešte si pamätám ruský jazyk, rozprávam, tak som povedal, že všetko im povedz, čo tam bolo, lebo toto neskončí, keď im to všetko vysvetlíš, povieš, nezatajuj nič, splínule im to objasni, možno ťa potom pustia, ale ten človek nechcel rozprávať, on nevedel vysvetliť, čo tam je, on nevedel povedať, prečo má občiansky preukaz na jeho meno s jeho fotografiou, ale nepozná tie údaje z toho občianskeho preukazu, vieš? Uh-huh. Takže oni ho považovali za naozaj jedného možného špiona, respektíve nejakého človeka, ktorý mohol poslať nejaké fotografie, mal pri sebe 3 mobilné alebo 4 mobilné telefóny, androidy, vieš, si zober, že máš takýto inteligentný telefón, vieš ho ovládať, ale nevieš povedať, kde sa narodil, ne? Zvláštne. Vieš, ako dopadol nakoniec ten človek. A tá kontrola tvojich dokladov je o tom, že či sú tvoje naozaj, či ti ich nedali, hej, tie doklady s tvojou fotografiou, ale nepoznáš údaje z toho, nevieš, kde bývaš. Aha. Napríklad. Toto trvalo dlho, tam som bol asi 2,5 hodiny s nimi. Neviem naozaj, ako to skončilo. Ten proces je podobný ako u nás. Zadržali ho, vypočúvali, sledovali, kontrolovali. Zväzok USB kľúčov mal pri sebe. Toľko USB kľúčov ty nenosíš. Možno bol fascinovaný USB kľúčmi, ja neviem. Hej? No ale mal aj dokumenty.
potom prišla druhá hliadka, tá ho už potom zobrali do auta, ja som ešte im povedal, že ja si vás natočím, potrebujem si to nakrútiť, on netočí nič, ale aj to chceli, aby som natočil, aj nechceli, ale videl som ako aj lekárka, ktorá tam bola, ktorá nám dala potom krátke vyjadrenie k tomu útoku, akí sú zranení a nezranení, tak ja som, keďže manželka je doktorka, som videl, že už ho počas toho výsluchu už robí také vyšetrenia, vieš, už stláča mu, či má, či je pri vedomí vlastne, či ten človek je zdravý, vieš, stláčala mu svaly, či ho to boli, alebo nie, takže či nie je náhodou chorý nejaký človek, ktorý bol fascinovaný požiarom, alebo tým, že sa tam stále nejaký útok a preto sa tam pohyboval, alebo je to človek, ktorý možno niečo tají a tak, ale z toho jej takéhoto predbežného vyšetrenia som usúdil, že ho nepovažuje za chorého alebo nepričatného človeka. Viem, že si stretol potom neskôr aj ďalšieho človeka, ktorý tiež bol na tom istom mieste, ale v čase toho raketového útoku. Ak sa nemýlim. Teraz mi to skús pripomeniť, čo máš na mysli. Ten, ktorého si stretol na stanici niekde a bol áno, popálený z, toho, áno, z tých plameňov, dobre, ktoré sa tam rozhorili. Dobre, upresním ťa. A je to logické, že pripisuješ toho človeka k tomuto. To bol človek, ktorý bol priamy účastník raketového útoku, ale v Kyjeve. Aha, čiže tam takto to bolo. To bol človek, ktorý prišiel domov z práce a jak vystúpil, ja neviem, či z auta, áno, alebo bol šofér, vystúpil z auta a išiel k svojmu bytovke, tak rovno tam šupli Rusy raketu a vlastne jeho to, celý ten výbuch ho zachvátil, on začal horieť a susedia ho potom nejakým spôsobom našli, neviem, ako to odstrelilo, a on bol celý horiaci, na ňo sypali piesok a on prežil vlastne raketový útok na vlastný dom a ocitol sa potom v nemocnici, v ktorej bol asi 10 dní. A zo strachu, že bude útok na tú aj nemocnicu, tak vlastne utiekol z tej nemocnici preč a boli evakuačné autobusy z Kyjeva, tak on do toho autobusu naskočil, mal pri sebe len doklady, nič viacej, to v šlapkách, hej, v teplákoch a v jednej teplej bunde a vlastne ho odviezli do Lvova. On skončil v Lvove, on nevedel, on iba vedel, že toto je evakuačný autobus. A tam bola panika, on do toho naskočil a skončil vo Lvove a toho som stretol na tej vlakovej stanici. On nemal nič, on je bezdomovec, on za sekundu prišiel o všetko. Tam je zaujímavý okamih, že takého človeka môžeš si veľmi rýchlo pomýliť aj s nejakým bezdomovcom. Hej? Áno, to si pamätám, že vyzeral naozaj že ako bezdomovec, ale v skutočnosti to bolo skôr za tým, čo obeď, si hovoril. To je obeď raketového útoku. To bol normálny človek tam. Vieš, pozrieš sa na človeka, ktorý má spálenú tvár po 10 dňoch alebo 14, lebo on v tom Lvove bol. On mi to hovoril, že on asi 14 dní už od toho útoku tie zranenia vyzerajú inak, ale už si pozrieš, vieš, také bodky, chrasty, ktoré máš, to vidíš, že to sú od šrapnelov, vieš, to je vidieť, že to není nejaká choroba na ulici získaná. On vyzeral strašne, on vyzeral ako Terminátor. To normálne, vážne. Ja som tak na ňo pozeral. On mi niečo chcel strašne povedať. Ja som mal vtedy živý vstup k nám do 12. Ja som mu tak ukazoval, že prídem za tebou určite. A potom mi začal ten príbeh spontánne rozprávať. Vieš, on chcel to povedať. Vieš, on bol, nemal nič. Ale čo mal? To, že ten svoj život, ale ako ho vyhodnocuješ, bezdomovec nebude mať občiansky preukaz, bankomatové karty, poistenie, kartu. Normálne mal doklady v tej peňaženke väčšej a všetko mal v poriadku, vieš. Ako ja aj kolegovi hovorím z televízie, zo CNN, príjmaniu z Patrikovi. Patrik, že to je človek, ktorý prežil ten raketový útok. To vidí, že to nie je. To není. Pôsobí zle, vieš. Ten človek nemá nič. A čo môže mať, vieš? Čo si mohol odniesť z tej zničenej bytovky a z tých s pieskom zasypaný, keď bol, aby ho zadusil. Nič. Presne. Bolo tam veľa takýchto vnútorných utečencov? Myslím, treba aj v tom Lvove, kde si nakrúcal. Poďme však ďalej od toho Lvova. Môžeme ísť úplne ďaleko od ďalej. Aj 750 kilometrov ďalej. Stretávali sme. My sme išli po tých príbehoch. To som ti už povedal na začiatku. Takéhoto človeka nenájdeš, hej? To sú v nemocniciach, alebo ostali, alebo nejakým spôsobom ich nevidíš, takýchto
nechcem, aby sa nikoho dotkli, ale takéhoto zombíka, aj, ako, to je strašné, to je vojna, aj to tam tých ľudí určite stretne, že? Ale tam my sme stretávali už potom rodiny, ktoré utekali, ktoré s deťmi, matky, ženy a takéto príbehy a takýchto ľudí s jednou igelitovou taškou alebo s jedným kufrom v telocvični, v kúpeľnom dome napríklad, ktorý sa zmenil na ubytovanie utečencov, ktorí sú z Charkova, z Mariupolov, ktorí sa dostali a ktorí čakajú ešte, že prídu z Mariupola ďalšie tisíce ľudí z Kievskej oblasti, z Černichovskej oblasti, z Chersonu, vieš, všeho chuť a vždy rovnako. Vždy vyzerajú rovnako. Dve tašky, jeden kufor, tri deti, dve deti, absolútne starí ľudia napríklad. A naozaj to je tak, ako aj čo vidíme tu na Slovensku, že najmä ženy a deti, že chlapi zostávajú tam a snažia sa brániť? Ja som nevidel v takom rozsahu, ako som videl ženy s deťmi a aj teda dôchodcov, ani tých dôchodcov som tam strašne nevidel, tak mladých ľudí, chlapov, to som nestretol. Ak som stretol, to boli dobrovoľníci, ktorí pracujú, ktorí vozia potraviny, zásobujú, alebo starostu mesta, alebo riaditeľa školy, kde je zriadené takéto ubytovanie na zemi, počne tam madrace na zemi. A potom, aby si vedel, že ten život, ktorý sa oni odnášajú z tých zničených miest, tak to pre deti sú to hráčky, hej? Ale pre tú mamu, dajme tomu, čo ide s nimi, je to napríklad pes alebo mačka, ktorú si zobrali, hej? A úplne to vykresluje, úplne kontrasty. Keď poďme do absurdnosti, tak jedna pani z Chersonu utekali a jak utekala, jak sa zbalila a zobrala si svoju sestru. To bola pani, ktorá mala možno nejakých 50 rokov, ale neviem to odhadnúť, lebo možno mala aj menej. Sú zničení ľudia. A ten stres ich ešte inak vykreslí viacej navonok. Tak vtedy prišla mačka a donesla im tam dve malé mačence. Im priniesla, vieš, tá mačka. A oni to pochopili, ako keby im povedala, že toto som tiež ja. A oni zobrali so sebou a tá mačka sa stala súčasťou ich života, lebo nemohli si zobrať nič iné. Ani televízor, hej, ani nič iné. Len igelitku, oblečenia, mačku s mačencami, ktoré sú pre nich dôležité. Rozprával si sa s nimi, predpokladám, s tými ľuďmi, ktorých si takto po ceste stretával. Aby som tú otázku vhodne položil, ako to oni vôbec vidia, že zrazu Rusko na nich zaútočilo? Akože, že dovtedy si žili relatívne pohodlným životom a zrazu majú vojnu v obývačke. Ja si myslím, že predtým, ako sme začali, sme sa bavili aj o Donbase, aj o tom, aký je tam rozpoltená tá spoločnosť tých ľudí, ktorí tam žijú, ktorí sú to minimum, minorita ukrajinská, tá majorita ruská. Ja som sa bavil aj s ľuďmi odtiaľ, čo ušli. Oni tomu nevedia to pochopiť. Nevedia si to racionálne vyhodnotiť, prečo toto Rusko urobilo. Naozaj snažil som sa nájsť aj takého naturálneho, čistokrvného Rusa, ktorý žije na Ukrajine, aby mi toto vysvetlil, aby mi povedal svoj pocit. Nenašiel som tam takého, ktorý by žil na Ukrajine, mal ruské doklady, ruský pás, trebárs, alebo že tam bol. To sa mi nepodarilo. Intenzívne som hľadal takéhoto človeka. Vážne som to chcel počuť, jeho story, ale oni to nechápu. Oni si myslia, že to sú bratia, že sú, áno, že niečo, napríklad aj v tých oblastiach Rusy chcú, aby tam sa žilo tých ich spôsobom, ja neviem, či utopistickou nejakou to ideológiou, alebo takto, ale nečakali, že naozaj prejdú ruské tanky hranicu a začnú ich tam zabíjať, vraždiť a ja si myslím, že tam nie je o čom pochybovať, tá agresia, tie zverstva, ktoré sa vyšetruje cez ukrajinskú generálnu prokuratúru, i to je na mieste, tie pochybnosti netreba mať, lebo na ruskej strane nepadajú rakety, na ruskej strane nevidíš vyvraždenú dedinu, hej? Na ruskej strane nevidíš izolované mesto, ako je Mariupol napríklad. Nevidíš tam padnuté rakety na administratívnu budovu, ako je to v Mykolajive, kde je 35 minimálne obeti. Všetko toto vidíš na ukrajinskej strane. A tí ľudia toto nechápu. Oni to nerobia a im to robia. Áno, môžeme mať politické názory, ale oni sú z toho zničení, že to robí,
že to Rusi robia im. Uh-huh. No, kam ďalej si sa dostal možno najbližšie k tej frontovej línii? Viem, že priamo v bojoch samozrejme tam sa nedá dostať, ale ako najbližšie si sa tam dostal? To bolo pri tej Odese, tam, kde sme už boli, kde sme mali problém s tým živým vstupom, to bolo v noci, tam to bolo naozaj, že tie 2,5 hodiny od toho Mykolaiva. To bolo presne čas, deň predtým, ako sme nakrútili teda, alebo áno, deň, to bolo v obci, krátko na to sme už na druhý deň prešli do Odesy a v ten večer sme nakrútili defenzívu ukrajinskej ozbrojenej armády, ktorá sa snažila zostaviť raketu vypálenú z Čierneho mora a to bolo pri našom hoteli. Tí navigátori, ktorí vystrelovali červené svetlice, ktoré sú kódmi, aby vedela, kam tá defenzíva má fokusovať ten smer a že aha, pozor, tu už je obytná zóna, tam už nie. A tak to bolo od nás nejakých kilometr, nejakých 800 metrov, to bolo v Odese a tá raketa išla tam na ten Mykolaiv. A potom som si uvedomil vlastne, že to bolo vlastne v tej obci, kde sme mali ten živý vstup a mali sme s tým problém, kde som sa s tými 10 až v podstate to bolo 15 ozbrojencov, tých vojakov aj tých policajtov, s nimi zdržal na tých 40 až 45 minút a tej hlboké kontrole. A to už bolo večer, tam už bola tma taká, že to, keby sme vypli v štúdiu všetky svetla, tak ešte stále by sme videli, tam nevidíš. No a tamto mi hovorí, že tu sa prestrelky, a potom som to pochopil, že vlastne my sme už boli blízkosti toho Mykolaiva, veľmi blízko. I keď je to 2 hodiny, na Ukrajine 2 hodiny môžu znamenať 60 kilometrov, áno, alebo aha, tak, lebo tam inak sa jazdí ako to. No zrovna ten nočný záber, o ktorom si hovoril z tej Odesy, tam bolo neustále na pozadí počuť streľbu. To tam vyzerala každá noc takto, že všade absolútne ticho a v pozadí počuješ len bum, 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 bum. Ako to bolo? Tá streľba, ktorú sme nakrútili, to bol jednoznačný snaha tej defenzívy zničiť tú raketu, aha, alebo ten dron, ktorý letel. Hej. Na druhý deň bola správa, že na ten Mykolaiv zasiahla tá raketa, hej, takže o tom nepochybujeme, to bolo presne to. A nebolo to len v noci, vieš, počuješ, vždy k tomu sprevádza sirena. Vždy takýto útok alebo takúto obranu sprevádza sirena. Toto konkrétne, o čom sa bavíme, tak sirena išla pol hodinu na to, išiel tento defenzívny obranný útok. A na druhý deň potom ráno už sireny nešli, ale z Čierneho mora, a to už si okolo tých 20-30 kilometrov to mohlo byť, lebo to už boli také dunivé výbuchy, výstrely, ktoré si nepočul, ale nie tak intenzívne. Počul si, to sa ozývalo v pozadí. Také... Áno, presne, to som mal na mysli. A to je to z mora, jak sú odpalované, buď alebo nad morom zasahované tie rakety, ktoré letia tým smerom. Následne, potom, jak sme odišli z Odesy, tak fakt znova do nejakých 7 hodín boli zasiahnuté strategické ciele zásobovacej infraštruktúry v Odese. Aj z tých videí, čo si posielal, bolo cítiť takú naozaj pre nás neuveriteľnú atmosféru v tom meste, najmä počas toho zákazu vychádzania, ktoré, neviem, od 8. či od 9. do 5. Tam od 9. o 10. to je, myslím, že od 7. ešte je to skrátené trošku. Absolútne mŕtve mesto. Áno, to, keď si vezme, že Odesa je metropolitné, multikultúrne mesto, ktoré je naozaj obrovské, veľké. A je to jediné mesto, ktoré ešte, už to nemôžeme povedať, ale ktoré je zatiaľ ešte nebolo tak intenzívne zasiahnuté tou delostreleckou alebo raketovou alebo to vzdušným útokom ruských síl, a pritom Mariupol je odtiaľ nejakých 9 hodín vzdialený a je súčasťou, predpokladám, taktického a strategických cieľov Rusov, tak je to ozbrojené mesto, je to v noci vyľudnené mesto, cez deň málo obsadené ľuďmi. Tí ľudia sú buď odišli odtiaľ, alebo respektíve nie sú tam. To nemôže to byť mesto, dajme tomu, veľkosti Prahy a stretávaš pár ľudí. Hej, pár ľudí. Pár ľudí. Najvyššie na uliciach, pokiaľ len tam už vrecia s pieskom a takéto veci. Ako vrecia s pieskom. Odesa je... pôsobí to tak, že je veľmi dobre zabezpečená, sú zaminované všetky prístupové cesty z mora do Odesy. Ukrajinská armáda to má podchytené, sú tam protiraketové systémy obstávané.
Odesa okolie, to som ti už spomínal, tam sú vodné toky, čiže ten obojživelný výsadok tam je zrozrejme zložitejší a preto tam tie Mikolaj, lebo oni to chcú, Rusi predpokladám, že obísť a tak ďalej, ale tam je silný odpor z ukrajinskej armády, ktorá vie bojovať aj v tom svojom teréne, ktorý poznajú, takže tam to komplikuje, ale myslím si, že cez tú morskú hladinu a cez tie bojové lode to Rusi vedia. O tom odpore ukrajinskej armády to vieme aj zo spravodajstva, ale ty si tam chodil po uliciach, teraz nemyslím len v Odese, ale celkovo na Ukrajine. Sú tí ľudia stotožení s tým, že budú bojovať za každú cenu proti Rusom? A to je presne to, čo ma tam aj zaujímalo, že Zelenský to krátko na to, keď sme tam boli asi, ja neviem, už nejakých 10 dní, tam došlo, Zelenský to vysvetloval aj v ukrajinských médiách, že ak pôjdeš do Lvova, tak Lvove ti povedia, bojujme ďalej, nekapitulujeme, určite nie. Keď pôjdeš do Kieva, kde sú vyčerpaní ľudia, v Mariupole, kde sú absolútne vyčerpaní z toho, čo sa tam deje, a to je apokalyptické mesto, ten Mariupol, tak ty už povedia, už skončíme, už sa dohodníme, už to vyriežme, hej? Už nebojujeme, už nevládzame. Potom tam máš ukrajinských vojakov, ktorí sú, dajme tomu, v tom Mariupole, a Zelenský povie, choďte odtiaľ, preč, nebojujte s nimi, dobre, budeme to predmetom dohovárania a tak, a oni povedia, nie, my ideme do posledného. Hej? Potom prídeš do oblasti Mikolajiva, dajme tomu, aj tých vojakov v noci som sa pýtal, čo chlapi, tak má to ísť nám, nemá to ísť, to sú ľudia, ktorí bojovali na Donbase, vieš, ktorí, on mi povie, vieš, ja som 16 rokov vo vojne. Ako čo máme im teraz povedať, že poďme sa dohadovať, nemáš sa ako a nemáš sa s kým dohadovať. Tu nie je priestor na dohody takého typu, o ktorých my by sme boli v poriadku a tak. Takže nie. Takže tie názory sú takého typu. Tí, ktorí sú unavení, vyčerpaní, zabíjani vo veľkom, tak už sa chcú. Tí, ktorí sú, dajme tomu, v bezpečí relatívne, to na západnej Ukrajine, tak tí sú odhodlaní, aby Zelenský nešiel do toho. Tak preto aj on hovorí o tom, že to bude referendum o tom, hej, ako dopadne Pobrežie. Hovoríš presne v tomto, keď sme sa bavili o tých postojoch, rozdiel, naozaj západná Ukrajina je iný svet ako zvyšok tej Ukrajiny? Bol si aj v tej centrálnej časti? Je to iný svet, to... Je to iný svet, to ja neviem si predstaviť, že by sme toto mali, takto by chceli fungovať, to... Vieš, metropolitnej v Odese ti povie žena, ktorá prežila, ktorá vyrastla v Soviete a teraz je... V Sovietskom zväze, myslíš? Áno, v Sovietskom zväze a teraz je v meste, ktoré je multikultúrne a ktorá má svoje dieťa na frontovej línii a hovorí, že no musíme, lebo nechceme taký život. Pozri sa, jak to tam vyzerá, to je o 40 rokov dozadu, 50 rokov, však tam nebudeš mať svoj názor, tam budeš rozhodovať tak, ako bude chcieť rozhodovať strana a riešiť. To my nemôžeme dopustiť, my tak nechceme žiť, už sme to zažili, my vieme, ako žijú tam my to nechceme, takže na centrálnej Ukrajine a hlbšie a ďalej, bližšie, ak dajme tomu k Donbasu, tak si neviem predstaviť, aká tam je názorová rozpoltenosť ľudí. Ľudia, ja som zažil ženu, ktorá bola vo vedení mesta, ktoré už teraz je iné, ktoré sa zmenilo, a tá pani, keď sme my vystúpili z auta, na nás policajtov nevolala, že sme zaškodníte špióni, a bavila sa s nami. Ona mi hovorí, viete, ja som bola v Sýrii, ja som bola v Nemecku, bola som v Anglicku, mám dvoch vzdelaných synov, športovcov, my chceme inú Ukrajinu. Ale jej kolegyňa, ktorá prevzala v meste a je súčasťou toho vedenia, tak keď ona išla okolo, tak na nás volala policajtu. A čo tam je, a čo tam chceme, a prečo sme tam, a na čo to tam točíme, a čo tam my vlastne sledujeme tým, že sme tam. Rozumieš, to sú... A oni sa napríklad nepozdravili. Ale ja, že prečo ste sa nepozdravili? Ona mi hovorí, že ja mám iné názorové myslenie. Viete, my chceme opravovať cesty, my chceme, aby tu boli chodníky. Vidíte, že tu nie sú chodníky. Hej? Tu je cesta a žiadne chodníky. A dedina má, dáme tomu, ja neviem, 10 000 obyvateľov. Mestečko. Ale, no, ale ona nechce chodníky. Oni chcú rozmýšľať, ako tie chodníky urobiť a mať peniaze, ktorými môžu nejakým spôsobom. A my máme peniaze, keď sme a ušli sme robiť cestu. Vidíte, tu ide auto, tú cestu sme spravili my. Z tých peňazí. Oni rozmýšľajú, ako urobiť chodníky. Ja už rozmýšľajú 3 roky nad tým. Hej. Čiže dá sa povedať, že ani Ukrajina ako taká nie je úplne jednotná. Nie je jednotná. A
čím hlbšie do tej Ukrajiny, vieš, benzínové čerpacie stanice na západnej Ukrajine, úžasné. Ani krajšie ako v Bratislave napríklad. Aj. A keď už ide ďalej, keď ješ, dajme tomu, k tomu Mykolajevu, alebo ďalej k tomu Chersonu, alebo v tom, keď sme lemovali napríklad ten Kiev, tú tvrdú Ukrajinu, tak tam prídeš na, tam ani, ty už nemajú vôbec naftu, ty už netankujú, hej. Tam, ale a kde tankujú, tak tam máš, prídeš, tam máš základné tri minerálky, malinovku, dva keksiky, pumpa veľká, ale nikde tovar žiadny a to je všetko. Mal si možnosť sledovať aj miestne médiá, keď si tam bol? Ja neviem, v tých hoteloch, áno, kde si bol. Áno, sledoval som to, potom som to vypol. Čo tam dávali povedz? Ja som to vypol, ti poviem pravdu, to nemalo zmysel. To je tak, ako má ukrajinská vláda výborné PR, výborne komunikujú túto vojenskú situáciu, tak to je len o tom, čo sa im všetko podarilo, čo všetko zničili Rusom, čo všetko dostali opäť pod svoju kontrolu, Zelenského vyjadrenia, všetky tam idú, tam nemáš západné médiá, že by tam púšťali, všetko majú pod kontrolou, chcú to mať pod kontrolou. Čiže tam z ruskej strany počuješ iba, čo sme s Rusom zničili, koľko tankov, počkej, koľko vrtuľníkov. Ako oni, že z ruskej strany, ako čo zničili, myslel som to takto. Takže to je silná PR a pozbudzovanie toho. Tam nemáš nič, o čo by prišli. Tam tajá, ukrajinská armáda tají, koľko má zranených vojakov, koľko má mŕtvých vojakov, reálne čísla. My sme nakrúcali vo vojenskej nemocnici, kde sme nesmeli sa ani len rozprávať so zranenými vojakmi. Chcú mať pod kontrolou, čo ti povedia vojaci. Ty si viacero takých reportáží robil, že si sa prihlásil z miesta, o ktorom nemôžeš povedať, že kde si. Áno, to bolo z tých bezpečnostných dôvodov. A keď to boli miesta, kde sú strategicky významné budovy, napríklad, že je tam nemocnica, tak to nás vyslovene nás žiadali, aby sme neuvádzali, lebo ja si myslím, že však agresor vie, kde má státky takty, ale nemusí vedieť všetko, hej? Takže, takže nechcú ti dať takto, vieš, vojaka na dlani, aby povedal takého, nebudú mať pod kontrolou. Vieš, zranený vojak, ktorý možno prišiel o nohu, bude inak rozprávať o frontovej situácii a ty to dáš ten von, ako tú informáciu môžeš dať okamžite von, ale oni to chcú mať pod kontrolou. Stalo sa vám niekedy, že vám kontrolovali, čo máte v tej kamere nakrútené? Nie, neskontrolovali to. Stalo sa, že sme točili a potom kolegovia museli vymazať materiál, lebo nemali tú akreditáciu, keď sme boli ako trojčlenný tím. No ale potom sa to vyriešilo, ale oni museli vymazať materiál a ja som nemusel, ani mi nezobrali nič. Pracujem tak, aby som vedel to kalkulované riziko do nejakej miery akože posúvať, ale nemám záujem, aby som prišiel o materiál, ktorý nakrútim. Určite. Mal si niekedy pocit ohrozenia? Čo z tých dvoch týždňov? V tých nočných hodinách. Bolo to vidieť aj to v televízii, čo si mal to pres, to bola neprestrelná vesta? Nie, neprestrelnú vestu mám, samozrejme, že hej, ale to je iné. To sú také popruhy, kde je ten nápis pres na chrbte je vpredu. To je dôležité, toto používam. To už sa mi oplatilo, keď sme boli aj v Turecku, keď nás turecká tajná služba zbalila, lebo sme tam točili na letisku nejaké veci a potom to tiež 3 hodiny sme vysvetlili, prečo to tak bolo a potom sa nám ospravedlnili, ale aj Ukrajinci, ale nie, nezobrali mi nič, kontrolovali to helmu, samozrejme neprestrelnú vest, to ich až tak moc nezaujíma, lebo vedieť, to musíš mať, bez toho nedostaneš akreditáciu, keď nemáš tieto materiály pri sebe. A ak tá otázka bola k tomuto, tak to je označenie, nie? Čiže žiadne také bezprostredné ohrozenie si necítil? Nie, nemám. Vieš, tí niektorí členovia tej, tam sú všetci teraz momentálne, aj policajti museli, aj niektorí tie zbráne, tie kalašníkovi nosia to jak metlu, hej, akože on to drží a hovorím, tak tento to nás to pokosí, hej, lebo ten pozri, ak drží tú zbraň, vôbec to nevie, ako bezpečne, oni to, jak to dostali, to sú mladí chlapci, 18-roční, nemuseli mať v živote zbraň, samopal v ruke, niečo mu povedali, toto je tak, ale máš uniformu, tak sami sú aj vystrašení, tak jedine z toho dôvodu hovorím, že aby nedošlo k nejaké nehode, alebo tak to som mal skôr, ako, ale nemal som situáciu takú, aby som teraz sa bál, vieš, ako
kontrolu je od prípadu. Niektorý tú svoju prácu berie tak, že sám vnútorne nemá rád nejaké média, cudzinca, obáva sa, oni sú stále na tej stráži, sú unavení, vieš, oni ich rotujú, samozrejme, ale sú vo vojne, vieš, čiže aj on má vnútorný strach. Takže ale iba, aby nedošlo k nejakej nehode a večer, keď mu tam nejaký novinár pobehuje, vieš, keď už je pred zákazom vychádzania, zrazu tam chce robiť živý vstup, tak oni sú v strehu, to tam z dvoch ľudí je zrazu 15. Robert, použil si slovo cudzinec, ale predsa len sme susedia, navyše Slovania a jej jazyk je veľmi, veľmi blízky. Ako si sa vlastne s nimi dohováral? Brali ťa, že si zo Slovenska, že si vlastne rozumiete aj bez toho, aby ste museli používať, neviem, angličtinu alebo ruštinu? To je zaujímavé, že tam je veľa v tých obciach, kdekoľvek ideš, nájdeš zrazu nejakého vojaka, ktorý hovorí po poľsky. Preto, lebo jeho dedo, pradedo a tak, rozumieš? Tak to je, vieš, s tou slovenčinou, ktorá sa podobá na tie poľsky, tak ti rozumie. No a keďže my sme deti bývalých krajín východného bloku, čiže my sa učili, aj ty sa učil povinne ruský jazyk, no strašne si spomínam na všetky práce, ktoré som robil na ruštine a mi to z azbuku som si hneď upgradeol, pamäť to, ten software v mozgu, ktorý máš, tak jednoducho mi to pripomínalo, takže dobre, som bol prekvapený, že Ukrajinci, a je to moja nevedomosť, že tej ruštine až tak nerozumejú. A nebola podozrivá tá ruština, keď si náhodou začal po rusky? A ja som sa vždy ospravedlnil, ja som to vždy tak vysvetlil jednoducho, že, pochopili, že ja som dieťa, ktoré sa musalo povinne učiť 4 roky, som to mal, tuším, alebo 4, alebo 5, ty si mal asi možno aj dlhšie. 10, ani no, sa nepýtaj. Tak ty si úplne rusolog. Takže som im to vysvetlil a oni, neviem, že to je v poriadku, áno, ale... Ale keď som napríklad spával sa s ľuďmi z Mariupola, ktorí sú v tej časti rusky, tak oni rusky rozprávajú. Hej. Keď prišla dievčina z Donbasu, tá aktivistka, ktorá musela utiesť, tak tá ukrajinsky rozprávala. Tá, ona povedala, že no, na Donbase ukrajinsky rozprávame a to sme tie biele brány, ale to je nebezpečné. Hej. Takže nemal som ten pocit, ale... Bola situácia, keď som bol upozornený, aby sme si prelepili nálepky na aute do azbuky. Ja, aby vedeli prečítať to, čo máte na aute, to pres, či ano, niečo to také? To už bolo priamo pri tom Mikolajeve. Tam mi v noci, s čom sa bavil s jednými vojakmi, a ten rozprával po poľsky, lebo on po poľsky, to je vojak, ktorý tak už ten bojoval na Donbass, a to je veterán. Chlap jak hora, mi stlačil ruku, som jak pomaranč, keď mi vyšťaval z toho. Tak a ja som mu tak stlačil, povedal, fú, že ty máš tiež nejakú silu, že čo si robil, nejaký šport, tak toto začalo. Až mi začal rozprávať a potom mi on povedal, že vieš čo, že tu si budeš prechádzať dedinami, obcami, kde ľudia nevedia latinkou čítať a máš to V, to prepíš na ukrajinské B, daj si to ako telebať, akože TV, ako toto budú rozumieť, nie, lebo ťa môžu šupnúť dole, akože si budú musieť si rúz, lebo oni majú na tankoch aj Bčko, nielen Zetko. Prepíš si to z bezpečnostných dôvodov, tak sme prelepovali okamžite. No takže to bolo také fajn. A to nám povedali potom aj ďalší, čo nás videli, že sme prelepovali auto, to už bolo ráno, keď sme odchádzali. Tak oni povedali, dobre, obete chlapci, dobre, lebo to ve, tu málo kto môže pochopiť, že to je Včko ako televízia. Ako televízia. Tam ako televízia. Nie, keď nie. Si mal spomenúť nejaký taký najsilnejší zážitok z tých dvoch týždňov, čo si budeš pamätať ešte o 10 rokov? Ja si myslím, že ten spálený, ten chlap, to bol 40-ročný chalan, tom v Lvove na tej stanici vo Lvove, potom raketovom útoku. Akokoľvek môžu byť pri tebe ozbrojení vojaci, môžu byť pri tebe policajti, môžu ťa kontrolovať 1000-krát denne, môžu ti fotiť všetky dokumenty, pomaly aj obaly zo žuvačiek, aby vedeli, kto si. Stretneš deti smutné s mamami, ale dieťa, keď má tú hráčku, ono sa veľmi rýchlo dokáže dostať do toho, do tej situácie a nejakým spôsobom v nej žije, deti sú strašne silné. Ale toho chlapa, ktorý tam bol spálený a mi to ukazoval, nohy, zadok, nespí, vonku, v zime, tam v Lvove tedy bola strašná zima, keď som s ním točil, ja som mu tam nechal peniaze, a dúfam, že to má aj na 2 týždne, hej. Lebo nič iné som mu nevedel pomôcť inak. To bol pre mňa zážitok, lebo naozaj umocnilo mi to ešte viac to, že ten môj kamarát, ten novinár sa ma ešte pýtal, že či mu verí, že to je, vieš, a ja mu hovorím, že
tu sú markanty, ktoré ťa presvedčajú o tom, že to není nejaký, jak to nazvem, že somrak z ulice, alebo tak není. Ten nemá takto v poriadku doklady človek. To má len človek, ktorý naozaj sa do tej situácie dostal náhle a má len toto. A keď sme aj tie peniaze dávali, tak aj oni chalani mu dali, to hneď sa na neho nalepili, všelijaké takéto podozrivy, vieš, potom oni išli za policajtmi a povedali, nech to chlapa odnesú niekde, aby mu nezobrali tie peniaze, ja som mu to dával tam, ja som si ho zavolal ďalej a tam som ho nechal a som povedal, skovaj si to, kde chceš, do obvezu alebo tak, aby ti to neukradlo, lebo ti to ukradnú, to sú tí na tej ulici, ktorí čakajú na to, že okradnú aj takého človeka, ako si ty, a on tam plakal, ten človek, vieš, to bol 40-ročný chalan. Pamätám si, nevyzeral strašne, na 40. Strašne, nevyzeral na 40, rozhodne vyzeral na viac. Vráti sa tam ešte? Na Ukrajinu, myslím teraz ako určite, celkovo. Určite tam chcem ísť, určite tam pôjdem. To je práca, kde má byť novinár. To tam máme byť. Hej. Musia tu ľudia vedieť, že v tom konflikte nie sú sami. Ten svet je s nimi nielen to, že majú pomôcť, ale aj že ich príbehy niekto bude rozprávať, preto sme po tých mikropríbehoch ideme. Pripravujem si tam teraz momentálne jednu lokáciu. Mám tam ďalších kolegov, kamarátov, novinárov, ktorí sú v Charkove, sú aj v Chersone, sú aj v Kieve. Stále to sú miesta, kde oni dokumentujú tú inú časť. My sme ukazovali aj tú inú vojnu, ktorá je podporná, kde zásobu vojakov, civilisti s tými nepriestrelnými vestami napríklad, alebo uniformami, alebo inými potrebnými materiálmi. A takže aj to sme ukazovali, ale teraz do tých zničených miest určite sa musíme vrátiť a toto. Čiže počkáme si ešte pár dní, kým sa opäť prihlásiš z tej opačnej určite strany hranice. Niečo to povybavujem, dohodnem sa so šéfom, akú mám predstavu, či bez neho to nejde samozrejme. Ale tá jeho dôvera je absolútne. A ja ho nesklamem v tomto, takže ideme a pôjdeme tak, aby aj on bol v pohode, keď je tu. Dobre, Rasto, tak potom sa opäť porozprávame. Najprv možno vo vysielaní a potom trebárs aj tu v štúdiu, keď sa odtiaľ vrátiš. Zatiaľ ďakujem za rozhovor. Ďakujem, tiež som ma pozval, určite prídem.